Spojená škola, Stredná odborná škola automobilová Školská 7 v Banskej Bystrici patrí medzi najvýznamnejšie výchovno-vzdelávacie inštitúcie stredného odborného vzdelávania na Slovensku. Navštevujú ju žiaci z celého banskobystrického regiónu. Tvoria ju tri organizačné zložky: Stredná odborná škola automobilová, Stredná odborná škola elektrotechnická a Stredná odborná škola podnikania. Práve Stredná odborná škola automobilová je kmeňovou školou všetkých učňovských škôl v Banskej Bystrici. Jej história siaha do roku 1845, kedy v meste pod Urpínom vznikla prvá učňovská nedeľná škola. Táto škola každým decéniom doniesla niečo nové. Toto decénium posledné donieslo túto školu na európsku latku a za posledných 10 rokov sme do tejto školy cestou eurofondov a za pomoci nášho Banskobystrického samosprávneho kraja získali viac ako 7,5 milióna eur na to, aby sme úplne zmenili celú štruktúru vyučovania, odborného vyučovania na odbornom výcviku a v teoretickom vyučovaní. Spojená škola Školská 7 v Banskej Bystrici získala peniaze na projekt pod názvom Moderné centrum pre vzdelávanie v oblasti elektromobility. Cieľom bolo zlepšiť materiálno-technické vybavenie odborného vzdelávania v automobilovom priemysle a vytvoriť moderné centrum elektromobility pre zvýšenie kvality a atraktivity odborného vzdelávania v regióne. Celkové oprávnené výdavky boli viac než 4 milióny eur. Nenávratný finančný príspevok bol približne 3 milióny 800 tisíc eur. Nachádzame sa v dielni odborného výcviku vo Vlkanovej, Strednej odbornej školy automobilovej. V podstate táto učebňa je špecializovaná učebňa na elektromobilitu, ktorá bola vybudovaná v rámci projektu Vzdelávanie pre oblasť v elektromobilite v rámci iniciatívy Catching Up. Rada uvítala túto možnosť zapojiť sa do projektu. Škola spolupracuje zhruba so 40 firmami, kde vlastne žiaci už sa pomaly začali stretávať s touto technológiou. Preto sme chceli niečo vymyslieť aj u nás. Tak sme uvítali v podstate spoluprácu so Svetovou bankou a keď sme dostali túto možnosť zapojiť sa do toho, tak sme neváhali a vybudovali sme takéto, akože si myslím, že špičkové pracovisko elektromobility na úrovni. Elektromobilita je zmena pohonu vozidiel z klasických spaľovacích motorov jazdiacich na fosílne palivá na vozidlá, ktoré sa pohybujú na základe elektrickej energie, ktorú si nesú vo vlastných batériách. Sú v záujme ekológie planéty a prežitia planéty, nakoľko vozidlá, ktoré sa dneska pohybovali, často štartovali, často boli v režimoch, ktoré nepriaznivo ovplyvňovali emisie a preto elektroautá sú určené na krátke trate, sú určené na prevádzku po mestách, kde sa exhaláty zbierali na jednom mieste a veľmi extrémne zle vplývali na klímu v tom meste. V súčasnom období sa prechádza na zelenú energiu, preto by sme chceli našim žiakom poskytnúť tú výuku hlavne týmto smerom. V podstate, aby boli zameraní na tie alternatívne pohony. Preto sme vybudovali aj v tomto objekte ešte ďalšie učebne. Jedna učebňa bude na hybridný pohon, ale zase nevynechávame ani klasické dízlové a benzínové motory. Takisto tie panely sú v podstate, lebo ten žiak musí pochopiť princíp automobilovej techniky ako takej od základu. Až potom postupne prechádzame na tú elektromobilitu. Je tu vlastne hudba budúcnosti, celá elektromobilita a my sa vlastne pripravujeme s našimi žiakmi na to, aby sme boli zaradení do tohto systému plnohodnotne a pracovali tak, ako sa má. Zostávame ďalej pri spaľovacích motoroch, ale ten segment elektromobilov je tu už a on sa bude ďalej rozvíjať. Preto ja si myslím, že škola by mala byť prvá, ktorá naučí žiakov to, aby teda to, čo tu bude masívne o 5-10 rokov, aby teda tí žiaci sa toto naučili, keď oni za 5 rokov, 6 rokov prídu do praxe. Hlavná myšlienka bola vybudovať na tejto škole také centrum pre elektromobilitu v rámci celého kraja a potom v rámci celého Slovenska. Zamestnanci firiem chodili na školenia do zahraničia. My sme chceli v rámci celoživotného vzdelávania
pritiahnuť vlastne záujem pracovníkov zo servisov, aby na tie školenia vlastne chodili k nám. Naši zamestnanci budú vyškolení na tieto panely ovládacie, rôzne na tieto zariadenia. Chceli by sme hlavne do toho zapojiť servisy. To je vlastne taká myšlienka, že nie je len akože škola, samostatne škola, ale rozbehnúť to v rámci spolupráce možno s univerzitami, možno s fabrikami výrobnými. Čiže aby tá elektromobilita bola spropagovaná, keď teraz budúcnosť patrí elektromobilite. Naši žiaci, ktorí na tejto škole študujú 270, sa učia s tými najmodernejšími učebnými pomockami a musím prizvukovať, že to nie je len na vyučovacom procese teoretického vyučovania odborného výcviku, ale 2/3, hlavne 3. a 4. chodia priamo do firiem, do renomovaných autoservisov, kde teda si osvojujú tie teoretické vedomosti priamo v týchto servisoch na tých ozaj špičkových alebo tých najlepších typoch motorových vozidiel. A spojenie s touto praxou ozaj prináša nám taký pohľad na to, že teda škola nie je len teória oddelená od tejto praxe, ale kde prinášame aj kultúru tých jednotlivých servisov, firiem, kde sa venujú opravám motorových vozidiel. Najväčšia výhoda je podľa mňa v tom, že takto v škole sa môžeme učiť na najmodernejších technológiách pod dohľadom majstrov a potom už vlastne v praxi ich môžeme ovládať na 100% úrovni a uplatniť sa ako plnohodnotní pracovníci. Najväčšia výhoda je to, že to nevidíme len na papieri alebo na tabule, ako to funguje, ale vidíme to na vlastné oči, môžeme si to chytiť, ako to funguje všetko. Takže tomu lepšie podľa mňa porozumieme, ako to funguje. Ten zamestnávateľ bude mať proste výhodu, že budeme už proste mať prax v tom elektromobilite a vlastne bude to výhoda aj pre nich, aj pre nás, ako si nájsť nejaké nové zamestnanie. Použitím najmodernejších prístrojov, osciloskopov, meracích zariadení, vedia chlapci vlastne si nasimulovať celý priebeh deja v tom automobile, v tom elektromobile a tomu vlastne tieto ovládacie panely slúžia. Čiže v podstate oni nasimulujú celý ten priebeh, to, čo sa môže stať v automobile a simulovať závady, ktoré sa môžu počas používania vyskytnúť. Nielen sa naučia chlapci nájsť tú závadu, ale prísť k tej podstate. Jednotlivé súčiastky si vedia konkrétne odskúšať každú jednu a musia vedieť z teoretického vyučovania to, že koľko to má mať napríklad napätie alebo niečo podobné. A aby boli chlapci pripravení, tak tu priamo na týchto modeloch, ktoré sú za nami, majú možnosť si aj vyskúšať jednotlivé schémy robiť. Tak si vedia odskúšať, či tá súčiastka funguje správne alebo nefunguje správne a mali by vedieť povedať, akú závadu našli, ako ju odstrániť. Učíme ich jednotlivé druhy batérií, učíme ich jednotlivé pohonné jednotky na tieto autá s elektromobilitou, riadiace systémy a snažíme sa im vysvetliť aj budúcnosť, čiže zapojenie umelej inteligencie do elektromobility a ostatných riadiacich systémov, ktoré predpokladáme, že počas ich kariéry prídu do automobilového priemyslu. Tým, že teda naši žiaci v tých učebných a študijných odboroch pre automobilové opravárenstvo sa učia najmodernejšími metódami, ovládajú technológie, nemajú absolútne problém sa zapojiť na trh práce, sú priam žiadaní a bude ich potreba ešte čím ďalej viacej, nakoľko nie vždy v tejto priemyselnej revolúcie je možné uplatniť nie ľudskú silu, ale práve zdravý, dobrý rozum, učiaci rozum toho žiaka, aby teda sa neustále vzdelával a dokázal tie zložité mechanizmy, ktoré sú namontované v motorovom vozidle, opraviť. A preto všetky servisy, ktoré sú v Banskej Bystrici, Brezno, Zvolen, Lučenec a tak ďalej, siahajú po našich absolventov, lebo vedia, že sa tu toho naučia najviac a môžu okamžite pracovať v podmienkach, ktoré oni majú nastolené v tých servisoch.